Príjemné popoludnie prajem všetkým. Vítajte na ďalšom stretnutí s osobnosťou mesta Nová Baňa. Dnes naše pozvanie prijal pán doktor Ľubomír Snopek. Ja ho medzi nami srdečne vítam. Vítam aj autora myšlienky, pána doktora Mariana Boču. Aj vás všetkých, ktorí ste prijali pozvanie, aj keď je to v takejto komornej atmosfére, aj to sa tešíme. A niektorých môže mrzieť, ktorí neprišli, môžu si to potom vypočuť vlastne. Bude to nahrávané na audiozáznam. Teraz odovzdám slovo pánovi doktorovi a niečo povie trošku o pánovi doktorovi Snopekovi. Nech sa páči. Ďakujem. Tak prvé, čím začneme, že máme tu čerstvého 80-tníka. Myslím, že bol tak čerstvého, že mu môžeme až pogratulovať. V máji, koľkatého bolo? Tretieho. No, takže to je čerstvý. Absolvoval odbor stomatológie na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského. V roku 1967 nastúpil do ONZ-u Žiar nad Hronou do nemocnice v Novej Bani, kde potom neskôr začal robiť ako obvodný zubný lekár vo Veľkej Lehote. Neskôr sa z neho stal vedúci zubného oddelenia, ešte neskôr riaditeľ NSP a skončil ako súkromný lekár v zubnej ambulancii Noba. To bola asi SROčka, potom to S. Abadent. Pokiaľ ide o jeho osobné záujmy, kultúra, šport, tenis, lyžovanie, záhrada, oceneniu a uznaniu dobrovoľník mesta Nová Baňa, pamätná medaila SČK za rozvoj darcovstva krvi, iné poslanec Mestského zastupiteľstva v Novej Bani, predseda Komisie kultúry, mládeži, športu, organizoval týždeň športu pre všetkých, dostal ocenenie najlepší športovec a športový funkcionár mesta, bol angažovaný v Melekovej Novej Bani a Novobanskej kvapky krvi. Pôsobil vlastne a pôsobí v Novej Bani. To je v kocke všetko. Nech sa ti páči, môžeš. Milí prítomní, toľko chvály som na seba počul, až teraz neviem, čo mám rozprávať. Ak mi dovolíte, ja sa posadím a budem sa vám prihovárať po sediačke. Keď sa povie stomatológia, tak dovolím si povedať, že čo to vlastne tá stomatológia je. Je to jeden z medicínskych odborov, ktorý sa zaoberá ochoreniami dutiny ústnej, či už mäkkých alebo tvrdých tkaní, to znamená zubov, kostí, čelustí a proste okolia týchto orgánov. Keď nás okolnosti prinútia, alebo aj vás, prísť do zubnej ambulancie, tak často si ani nespomeniete alebo neviete dať do súvisu, že aké pokroky stomatológia v posledných rokoch urobila v náväznosti na nové poznatky všeobecnej medicíny, ako aj vyspelej techniky, ktorá prenikla do nášho života. Keď si predstavíme, že zubná vrtačka šliapacia, to znamená, že sa šliapalo tak, ako bola, kedy možno boli šiace stroje, ak si spomeniete, hej, že Neuhaus sa poháňal, to bolo v roku asi 1870 a teda za akých okolností asi naši predchodcovia využívali túto vymoženosť. Elektrická zubná vrtačka prenikla na trh zo Spojených štátov amerických v roku 1915, takže to nie je až taká ďaleká doba, keď si predstavíme, že aký technický pokrok vlastne prenikol do nášho života aj do nášho odboru, čo sa týka stomatológie. Ja sa nebudem venovať
celej tej histórii, ktorá predchádza tomuto obdobiu. Skôr by som sa vám prihovoril a hovoril o období povojnovom, to znamená po skončení druhej svetovej vojne, a o tom, aká situácia bola v poskytovaní stomatologickej starostlivosti tu v Novej Bani a okolí. Bezprostredne po vojne fungovali v tomto rajóne dvaja dentisti. Neboli to zubní lekári, ale boli to ľudia, ktorí prešli školením a mohli vykonávať túto prax, ktorú začali vykonávať už aj v predvojnovom období, ale v povojnovom období ešte fungovali oni dvaja. Jedným z nich bol pán Melek, ktorý fungoval aj potom v neskoršom období. V Žarnovici to bol pán Prachár. Budem hovoriť aj mená, možno to vám starším niečo povie, tým mladším možno asi nie, a treba týchto ľudí spomenúť, pretože boli predchodcovia. Počuť, prosím? Áno. Trású sa mi ruky, lebo mám trému trošku, tak mi to prepáčte. Ako keby som navštívil zubnú ambulanciu. Kde sme to skončili. Aby som vám hovoril o histórii zubného oddelenia Novobanskej nemocnice, dovolím si pripomenúť, že ako to bolo so vznikom Novobanskej nemocnice, pretože súčasťou neskôrších rokov sa stalo aj zubné oddelenie tohoto zdravotníckeho zariadenia. Bezprostredne po vojne fungovali v Novej Bani dvaja odborní lekári, dvaja dentisti, fungovala pôrodnica so 14 postelami a v roku 1951, keď vznikol okresný ústav národného zdravia v Novej Bani, tak bolo potrebné zabezpečiť rozvoj jednak ambulantnej časti, a keď by malo to budúce zariadenie fungovať ako lôžkové zariadenie, bolo potrebné vybudovať aj lôžkové časti. Preto postupne funkcionári sa pokúsili jednak na Krajskom národnom výbore, na odbore zdravotníctva, na ministerstve zdravotníctva vynaložili veľa úsilia, aby vlastne vznikla myšlienka vybudovania nemocničného zariadenia, ktoré sa začalo budovať v roku 1951 postupne, a v roku 1959, keď sa vytvorilo gynekologicko-pôrodnícke oddelenie, tak vlastne sa dal podnet na vznik nemocnice s poliklinikou, ktorá začala fungovať vlastne 31. decembra 1959. Postupne sa v týchto rokoch dobudovali všetky lôžkové oddelenia, takže táto nemocnica mohla potom začať poskytovať aj lôžkovú starostlivosť. A od roku 1960 sa toto zariadenie stalo vďaka našim kolegom, našim predchodcom celkom známym zdravotníckym zariadením nielen v Novej Bani, ale aj v širokom okolí. Súčasťou tohoto zariadenia bolo aj zubné oddelenie, ktoré fungovalo v budove polikliniky, a tvorili ho vtedy vtedajší riaditeľ zariadenia. Budem hovoriť mená, aby ste si trošku pripomenuli, doktor Hirner. Pred ním tam fungoval doktor Štanga, mladší doktor Vančo a dentista pán Melek. Títo tvorili jadro a taký základ toho zubného oddelenia, ktoré začalo fungovať v roku 1960. V Žarnovici poskytoval tú starostlivosť dentista Prachár. Takže tento základ vlastne posilnili potom v ďalších rokoch už mladí absolventi stomatologického odboru lekárskej fakulty. A
Boli to manželia Snopkovci, ktorí prišli v roku 1967 ako prví do tohoto kolektívu a neskôr sa potom pridali ku nám ďalší a ďalší. Až v určitých rokoch fungovalo toto oddelenie v Raste až v rámci asi 14 lekárov, v rámci celého spádového územia nemocnice s poliklinikou, to znamená aj Žarnovica. Fungovalo tu zubné laboratórium, zubná technika, v ktorej sa vyrábali protetické výrobky, korunky, protézy a ďalšie. Spomeniem mená, pretože sú to moji kolegovia, s ktorými sme tu prežili. V roku 78 prišla doktorka Holá, ktorá pracuje ešte aj toho času. Prišla doktorka Šušková, ktorá tiež pracuje ešte v tomto čase. Prišli manželia Šmondrkovci, ktorí pracovali v Žarnovici. Prišla doktorka Prutkajová, ktorá tiež pracovala v Žarnovici. Predtým pracovala tu doktorka Moráčová. No a potom prišli ďalší, už si roky presne nebudem pamätať, ale je to doktor Trajtl, doktor Šuster, doktorka Bachledová. A zabudol som na nášho kolegu Ákoša Grabku, ktorý, ospravedlňujem sa mu, aj keď už je tam niekde hore nad nami. Bol to náš kolega, s ktorým sme študovali spoločne v Bratislave a v roku 1967 sme prišli sem spolupracovať. Tak nech mi to prepáči, ak môže ešte. On neskôr pracoval ako obvodný lekár v Hronskom Beňadiku. No a z tej mladšej generácie potom prišla doktorka Kopernická, ktorá ešte stále pracuje, doktorka Brodzianská, ktorá žiaľ zo zdravotných dôvodov už nepracuje, doktor Miloš Hrnčiar pracuje v Hronskom Beňadiku teraz. A tí najmladší teraz doktor Špír, ktorý po mne prevzal ambulanciu, Miško Holý, ktorý pracuje v ambulancii u svojej mamy. Takže to sú ľudia, ktorí momentálne sa starajú o váš hrup v tomto rajone a ktorých hádam s láskou a bez strachu navštevujete, aby sa mohli starať o váš hrup. Aké bolo zameranie z tej stomatologickej starostlivosti v minulosti, tak bol to predovšetkým dôraz na starostlivosť o chrup školskej mládeže. Každý obvodný lekár vo svojej praxi mal pridelenú určitú školu, o ktorú sa musel starať a nie len tým, že sa staral o ošetrovanie ich chrupu, ale sme museli vykonávať takú preventívnu činnosť. Navštevovali sme školy, prednášali sme tam, učili sme hygienu dentálnu týchto žiakov, navštevovali sme materské škôlky, kde sme učili detičky čistiť si zubky a snažili sme sa takýmto spôsobom, pretože na to bol kladený dôraz v tom období, aby sa venovalo prevencii a ošetrovaniu detskej dentície čo najviac dôrazu v každej stomatologickej praxi. Tých detí, o ktorých sme sa starali, bolo skutočne veľa, pretože keď mám tu rozbor činnosti zubného oddelenia z roku 1971. Prečítam, že o koľko detí sme sa museli vtedy starať. Ak mi to teda dovolíte. V tom období vlastne pracoval iba doktor Hirner, doktor Grabka, doktor Káčer, doktorka Moráčová a dvaja Snopkovci plus dentista Melek, dentista Prachár a dentistku Feničovú som ešte zabudol povedať, to bola pani dentistka, kolegyňa, ktorá sa starala do roku asi 72 o školskú mládež, mala školskú ambulanciu v školských priestoroch. Zabudol som ešte povedať, že v tom období vlastne s každým lekárom pracovala zdravotná sestra,
Bez nej si zubný lekár neporadil vo svojej ambulancii, potreboval asistentku ku svojej práci a potom bolo tu ešte zubní laboranti, zubná technika, kde bol šéfom pán Binda, ktorého si možno tiež spomínate niektorí, a pracovalo tam 10 zubných technikov. Dnes, keď budem čítať tieto počty detí, to je asi nepredstaviteľné čísla, pretože doba je úplne celkom iná a ako vám poviem, že v Novej Bani to bolo 843 žiakov v základnej škole, na Brehách 288, na Bukovine 16, v Starej Huti 13, na Štáloch 77, na Rudne 41, v Tekovskej Breznici 255, Orovnica 35, Tekovské Nemce 214, Hronský Beňaník 283, Malá Lehota 290, Veľká Lehota 255, v Žarnovici 724, Veľké Pole, Píla 140, Bukavica, Dolné Havne 252, Župkov 287 a mnohé malé školy ešte v týchto v Klakovskej doline. Dokopy to bolo 4405 detí. Takže za to som hovoril o tom, že dôraz v našej praxi bol kladený na to, aby sme sa venovali tejto školskej starostlivosti. Museli sme vykazovať, koľkým sme urobili prehliadky, koľko sme ošetrili, koľko kázov, koľko extrakcií a podobne. Takže keď to porovnám so súčasnou dobou a sa rozprávam s kolegami, ako to momentálne beží, tak je to skutočne veľký úbytok, čo sa týka ošetrovania mladej generácie, a v tomto pociťuje aj naša spoločnosť vlastne veľké nedostatky a veľké negatíva. V tomto zložení sme fungovali prakticky až do roku 1989, potom prišlo ku zmene spoločenského zriadenia u nás, by som povedal. Zmenili sa pomery aj poskytovaní zdravotníckej starostlivosti a stomatológovia boli prví, ktorým bolo tak viac menej povedané, že už ste súkromníci a vy sa teraz starajte sami o seba, tak sa to aj prejavilo vlastne v celom tom spôsobe poskytovania starostlivosti začiatkom 90. rokov, keď vlastne sme boli prinútení si hľadať svoje vlastné priestory a začať sa starať sami o seba. Vznikol ten systém poskytovania zdravotného poistenia, vznikli zdravotné poisťovne, s ktorými sme museli uzatvárať zmluvy, na základe ktorých sme vlastne fungovali a museli sme si zvyknúť na celkom iný spôsob financovania našej činnosti, pretože sme boli vlastne odmeňovaní za výkony, ktoré sme urobili. Nie tak, ako sú odmeňovaní všeobecní lekári od počtu pacientov, ktorí majú prihlásených do svojej starostlivosti, ale zubní lekári vlastne sú odmeňovaní iba za výkony, ktoré vykazujú do zdravotných poisťovní, pokiaľ majú zmluvy so zdravotnými poisťovňami. A pokiaľ robia na priamu platbu, tak je ten spôsob financovania ich činnosti celkom iný. Tu chcem poukázať aj na to, že vlastne ten technický pokrok a dostupnosť stomatologických materiálov po roku 90 značne ovplyvnili úroveň aj kvalitu poskytovania tej stomatologickej starostlivosti, pretože dovtedy sme sa nestretli s takým množstvom dostupného zdravotného materiálu a aj tá technika zdravotnícka, ktorá bola vlastne financovaná iba zo strany spoločných financií v každom zdravotníckom zariadení, tak táto časť už odpadla a vlastne
Každá ambulancia je odkázaná na to, čo si svojím spôsobom do svojej ambulancie, akú techniku zabezpečí, aké materiály, tak prejaví sa to potom v ceníku tých výkonov, ktoré vlastne každá ambulancia si vypracuje pre seba a takým spôsobom je financovaná ich činnosť. V ďalšom období si myslím, že si zástupcovia našej stavovskej organizácie a ministerstva zdravotníctva stanovili do budúceho obdobia veľmi vážne ciele, a síce dosiahnuť viac percent, čo sa týka starostlivosti o chrup detskej mládeže. Pretože sami, pokiaľ sú tu rodičia a sú tu starí rodičia, možno vedia, akým spôsobom sa starostlivosť asi v týchto časoch poskytuje a že je to otázka financií vlastne. V mnohých rodinách si vlastne nemôžu dovoliť, financovanie. Navštevujú zdravotné zariadenia iba vtedy, keď sa prejavia určité bolestivé príznaky, iba že tá starostlivosť nie je taká systematická, ktorá by mala začať povinnou prehliadkou chrupu a potom následným ošetrovaním. Domnievam sa, že toto je vlastne hlavným problémom toho, že ciele, ktoré si aj naša stavovská organizácia stanovuje, dosiahnuť určité percentá počtu preventívnych prehliadok a následne potom zase dosiahnuť určitú úroveň ošetrenia tých zubov, ktoré sa pri týchto preventívnych prehliadkách zisťujú ako kariézne. Prečítavam len, že aká je asi z celkového počtu evidovaných všetkých pacientov v ambulanciách zubného lekára, pretože každá ambulancia musí vykazovať štatistické výkazy. Preventívne prehliadky v roku 2014 bolo iba 58% z populácie ľudskej. V roku 2018 to bolo 52%. Čiže ľudia napriek výzvam, ktoré sa vo verejnosti propagujú, ľudia ozaj veľmi málo navštevujú zubného lekára s cieľom vykonať preventívnu prehliadku. U detí v roku 2018 vo vekovej skupine 0 až 18 rokov sa zaznamenalo, že 35% týchto jedincov nie je vôbec evidovaných u zubného lekára. V roku 2015 tento údaj je 41%, ktoré vôbec nie sú evidované u zubného lekára. Počas tehotenstva ženy majú nárok na 2 prehliadky u zubného lekára. Štatistika hovorí, že jednu prehliadku absolvovalo asi 10% a 2 prehliadky približne iba 1% tehotných žien. Z roku 2019 máme údaj len z jednej zdravotnej poisťovne Dôvera, kde bolo evidovaných 5,30 tehotných žien s 2 preventívnymi prehliadkami. V roku 2018 vo vekovej skupine 5-ročných detí bolo evidovaných iba 43% detí bez zubného kazu. Kritérium Svetovej organizácie do roku 2020 je 90%, čiže u nás polovica. Index kazivosti chrupu evidovaných 12-ročných detí je pri 1,67. Z celkového počtu detí evidovaných vo veku 6 až 14 rokov síce absolvovalo prehliadku preventívnu 75%,
ale komplexné ošetrenie absolvovalo iba 51%. Obdobná skupina je aj u detí až do 5 rokov, kde úplne sanovaných bolo iba 44%. Tieto čísla som povedal, pretože treba ozaj apelovať na rodičov, aby svoje deti priviedli do zubnej ambulancie, pretože následky, ktoré neskôr vznikajú v neošetrení kariéznych zubov, sú značné a dnes napriek tomu, že sa tá medicína skutočne obracia iba na takú estetickú stomatológiu, že dnes nie je problém mať pekné vybielené zuby, dať si urobiť dokonalé porcelánové korunky. Je to síce riešenie, ale vlastne tá podstata, ktorá spočíva v tom, že ľudia by mali mať predovšetkým svoje zuby zdravé, tak je to ako s celým životom súčasným, pretože čím krajší človek pôsobí na svoje okolie, chce byť pekný, chce mať pekný úsmev, je to síce riešenie, ale zmyslom celej stomatologickej starostlivosti je to, aby zubný lekár zachoval pacientovi predovšetkým funkčný chrup. To znamená, aby slúžil pre jeho zdravie, aby dokonalým spracovávaním potravy netrpelo ostatné ústrojenstvo zažívacie a aby ten organizmus bol zdravý. To bolo tak stručne, možno telegraficky všetko, možno som niečo vynechal z toho, čo som si pripravil, až by ste sa chceli niečo opýtať, rád zodpoviem vaše otázky, pretože sám cítim, že som asi možno niečo z toho svojho rozprávania pripravovaného vynechal, ale budem rád, keď sa opýtate na hocičo. Ľubo, aký podiel je dneska skutočná medicína a show, čo sa týka stomatológie podľa teba? Mám na mysli pekné obrazovky pred pacientom. To určite ku kvalite neprispieva, ale je to show, takže asi v tomto kontexte to myslím. No, odpoviem ti tak, že to je vlastne tá estetická stomatológia, ktorá v poslednom čase dosť ako si je obsahom činnosti každej stomatologickej ambulancie, pretože to vychádza z nárokov pacienta. Každý chce mať pekný úsmev, pekné biele zuby a aj súčasná technika, ktorá sa dostala do stomatologických ambulancií, vlastne vytvára tomu podmienky. Dnes môžete prísť do ambulancie a vlastne s pokazenými zubami a odchádzate preč s krásnym úsmevom, aby som to tak prehnal trošku, pretože určitá malá časť zubnej korunky sa dá vytvoriť priamo v zubnej ambulancii, pacient si sadne do kresla, zubný lekár mu odskenuje jeho zub, na ktorý chce vylepšiť, aby som to tak povedal. A prístroje, ktoré sa nachádzajú v zubnej ambulancii, umožňujú, aby sa korunka v priebehu niekoľkých, nechcem povedať minút, ale hodín vytvorila a pacient odíde so ošetreným zubom, s krásnym, pekným bielým. Ak ľudia prichádzajú len s takýmto cieľom do zubnej ambulancie, aby vylepšili svoj vzhľad, tak slúži to samozrejme aj k tomu, že ten pacient ako si doplňa chýbajúce zuby a tým vlastne sa zlepšuje aj tá funkcia toho chrupu, hej, pretože sa doplní ten zubný oblúk do takého tvaru, aby on vykonával svoju vlastne tú mechanickú činnosť pri spracovaní potravy. To, že
výhoda tých moderných prístrojov je taká, že vlastne lekár priamo pacientovi ukáže, ako asi bude vyzerať výsledok jeho práce. On vám na svojej obrazovke oskenuje vaše zuby a tým modelovaním, ktorá mu tá technika umožňuje, vám vlastne ukáže, že ako bude asi váš chrup po ukončení liečby vyzerať. Takže toto asi niektorých pacientov privádza do zubnej ambulancie, lebo dnes vzhľad a výzor človeka hrajú veľmi významnú úlohu v jeho živote. Sú rôzne zamestnania, ktoré vlastne si vyžadujú, aby pacient vyzeral skvele v tej kancelárii alebo v styku s nejakým svojim klientom. A to by som považoval za taký klad tohoto súčasnej stomatológie. Len možno sa zabúda na tú základnú časť, a to je vlastne tá prevencia toho zubného kazu a dosiahnuť taký stav chrupu, aby sa tie zuby nemuseli ošetrovať. Pretože už keď vznikne v zube kaz, tak tam je tamto riziko, že môže byť postihnutý aj až celý organizmus, aby som to tak prehnal trošku, pretože sami sa stretávate isté s tým, že často sa stretávate s požiadavkou, aby ste si dali vyšetriť fokusy napríklad. Hej. Je to tá bakteriálna infekcia, ktorá pri neošetrenom zube prenikne až do okolia zuba a spôsobuje problémy nielen v okolí toho zuba v čelusti, ale vlastne pôsobí aj na ostatné orgány, hlavne na srdcovo-cievny aparát. Takže tu treba klásť dôraz na to, aby si pacienti nepovedali, že však keď mi vytrhnú zub, ja si ho dám urobiť pekný, krásny, ale zmyslom by malo byť to, že prichádzajú zavčasu na ošetrenie pacienta, aj keď vieme, že prísť do ambulancie za takých okolností, že vás zuby bolia, tak chce to kus odvahy, aby som to tak povedal, aj keď súčasné ošetrovanie v stomatologickej ambulancii je ďaleko, ak môžem povedať, že príjemnejšie, pretože sa používajú rôzne prípravky na znecitlivenie pri preparácii kariéznych zubov a potom aj tá technika, ktorá sa používa, tak umožňuje tomu lekárovi vykonať tie aj zložité stomatologické výkony tak, aby pacient veľmi netrpel pri tom ošetrení. Toľko asi, Marina. Ešte jedna vec, trošku z iného súdka. Plakal si tu o prevencii, že je špatná, málo. Áno? 50, zhruba 50%. To mám brožúrku, ktorú vydala Slovenská komora zubných lekárov. Ideál okolo cez 90, si niečo povedal, by bol percent. Áno, Svetová organizácia si dala taký cieľ. Dokonca v roku 2024, ja to nalistujem a ty sa pýtaj medzi tým. No, ja chcem povedať jednu vec, že ak máte 50% preventívnych vyšetrení, tak skáčte 1,20 m od radosti ako stomatológovia. Ja ti môžem povedať za seba ako za gynekologa. Svojho času som poslal 1000 pozvánok na prevenciu, prišlo 20 žien. Viete si to predstaviť? Ja, ktorý som robil prevencie od večera do rána, by som povedal ako v rámci ambulancie, mal som 20-22% prevencií u žien. Rakovina krčka maternicového, prstníkov a podobne. Čo sa s tou závažnosťou ochorenia rovná život. Nie, neprídu. Takže moja otázka znie, napriek tomu, že ja som robil aktívne, robíte aj vy aktívne nejaké takéto veci stomatológovia, že pozývate, alebo je to skôr len apel? No, kedysi sme pozývali ešte, ale ja už som 10 rokov neaktívny stomatológ a oci sa teda venujem, ešte sledujem, čo sa deje, ale otázka preventívnych prehliadok je vlastne
keď počúvate rozhlas, keď pozeráte televíziu, keď sú rôzne médiá, ktoré vyzývajú ľudí, aby sa zúčastňovali preventívnych prehliadok, tak sami vidíte, že niekedy je to také hádanie hrachu na stenu a vlastne sa to nestretáva s takým pozitívnym ohlasom, ako by skutočne sme si predstavovali zdravotníckí pracovníci všetci. No. Veď to by mal byť základ všetkého a čo sa týka zubov, často to bolo tak pokladané za také ošetrenie iba bolestivého zuba, že ľudia nechodili niekedy k lekárovi s tým cieľom, aby si dali do poriadku svoj chrup. No. Takže vyzývať niekoho, choď do tej ambulancie, veď preventívna prehliadka naozaj nič nestojí. Otvoríte pusu a lekár vám zistí a povie, že čo vás čaká v krátkej budúcnosti, či tam nejaký ten kaz nájdete alebo nenájdete. A to by malo byť otázkou pre každého z nás. No, dcera moja. Fungovali aj služby, že ste mali nejaké poobedky počas týždňa a že ste mali pravidelné rozpisy, takže moji rodičia sa striedali vo víkendoch, kedy chodili do nemocnice na nejaké, neviem, 6 hodín alebo 7 hodín robiť službu. A spomínam si aj to, že kedy si neboli mobily, takže tí pacienti bolaví chodili piatok večer domov k nám vyklopkávať, že nemôžu vydržať. V súčasnosti, keď sú mobily, tak už je to úplne iné, buď pošlu správu, alebo si zavolajú. Takže toto bola tá iná doba. Ako je to v súčasnosti s tým pokrytím služieb stomatologických, lebo viem, že si to si ešte zabezpečilo, myslím, 10 rokov dozadu. Ešte je to zachované v rámci okresu Žiar nad Hronom, alebo Nová Baňa, alebo neviem, ako máte skúsenosť? Odpoviem. Keď sme prišli s manželkou do Novej Bane, tak sme vlastne na oddelení boli my dvaja lekári s našim vedúcim lekárom, doktorom Irnerom a bolestivé prípady sa riešili tak, že zdravotnice zavolali buď doktorovi Hirnerovi alebo ku nám, že máme tu pacienta, ktorého bolí zub a niekedy sme prišli aj o 2., o 3. do nemocnice a vlastne sme pacienta ošetrili. V noci, nie cez deň. Veď zub bolí hlavne v noci, tak poznáte to sami, že kedy už človek nemôže vydržať, že uteká a hľadá pomoc ozaj. Potom sme zaviedli systém pohotovostných služieb, že sme slúžili v soboty, nedele. A toto sme dodržali ešte aj v 90. rokoch. Ja si pamätám, že som to organizoval vlastne asi do roku, no už si nespomeniem, kedy presne. A v súčasnosti sami to vidíte na príklade detskej pohotovosti. Ako to dopadlo, že sa vlastne zužuje stále počet hodín, kedy môžu rodičia s deťmi prísť na ošetrenie so svojimi chorými deťmi. Teraz len do 8 hodiny sa mi zdá všeobecná. Tá starostlivosť, pohotovostnej starostlivosti je taká. V súčasnosti chodia slúžiť moji kolegovia do Banskej Bystrice. Krajský lekár robí rozpis služieb a každú sobotu, nedelu niektorí z kolegov vlastne podľa toho rozpisu idú slúžiť do zubnej ambulancie Banskej Bystrice. Ako jedna pohotovosť na kraj? Jedna pohotovosť v Bansko-Bystrickom kraji. Zmluvy s poisťovňami. Tí, čo majú zmluvy s poisťovňami, myslím si, že je to tak, že majú ako keby povinnosť podieľať sa na službách v rámci kraja. Hej. Tí, čo sú privátni, čo nerobia cez poisťovňu, myslím, že túto povinnosť nemajú. Čiže v tomto je ten rozdiel. Čiže keď sa porovnáva minulosť a súčasnosť, je obrovský rozdiel v tom, že sú stomatológovia, ktorí poskytujú aj majú zmluvy s poisťovňami, vtedy ten pacient má nárok napríklad na tie pravidelné prevencie, poskytované aj, alebo motivované každou poisťovňou.
A ten stomatológ má aj pravdepodobne povinnosť podieľať sa na zabezpečení tých pohotovostných služieb v regióne. Myslím si, že takto to je. Neviem, je tu nejaký stomatológ novomladský? Aktívny? No tak lekári, ktorí robia na priamu platbu, ktorí nemajú zmluvy s poisťovňou, tak človek má takú predstavu, že ten sa o svojho pacienta postará vodne v noci, by som to tak povedal, ale tak sa to asi nedeje a záleží len na tom lekárovi, či toho svojho pacienta ide ošetriť alebo nejde ošetriť. Hlási sa tam malá Havranová. Ideme Dobrý deň, ona sa hlásila, ja sa budem pýtať. Moje meno je Jan Havran, toto je Anna Mária. Ja som veľmi rád, že aj napriek tomu, že je to teda piatok, čo viacej nevyhovalo, mne teda to vyhovalo zrovna. Dneska prísť a stretnúť sa s pánom doktorom. Ja som to nestiel na jeho narodinách, tak som rád to povedal teraz. Aj keď dneska je tu debata taká stomatologická, čo teda mňa tiež zaujíma, ale len tak okrajovo, tak si myslím, že je priestor hovoriť aj o iných častiach života pána doktora, ktoré teda ja vnímam viacej a sú to teda časti, ktoré sa týkajú poslaneckého fungovania a potom ešte športovo-kultúrneho dobrovoľníckej činnosti, ktorú teda ako bývalý primátor vnímam. Ja som veľmi rád, že som mal možnosť sa s ním stretnúť profesionálne nejaké obdobie. Nesmierne si ho ako osobu vážim, pretože si to pamätám ho ako čestného človeka, ktorý sa rozhodoval podľa svojho svedomia a najlepšieho vedomia a nikdy nepodľahol žiadnej politike, čo je veľmi správne. Škoda, že to dneska tak nefunguje v tomto svete. Takže veľmi rád si na to obdobie spomínam, myslím si, že sa podarilo veľa pozitívnych vecí aj vďaka nemu. Ja ho vnímam cez tú dobrovoľníckú aktivitu, s ktorou som prišiel s týmto kontaktu na začiatku. Aj keď tu teda dneska nie je toľko ľudí, verím tomu, že si to pozrú viacerí. A verím, že rovnako ocením jeho prácu, hlavne čo sa týka darovania, dobrovoľného darovania krvi, ktoré sa deje v Novej Bani už niekoľko rokov, ja už aj neviem teda presne úplne kedy, ale myslím si, že som bol ešte vtedy poslancom, to znamená, že to je minimálne 16 rokov. Áno, výborné. Takže to je nespočetné množstvo, nechcem povedať niekoľko litrov teda krvi, aby som to nezdehonestoval, ale určite je to tak. Ja mám na to teda jednu otázku, že čo ti táto aktivita osobne dala? Toto organizovanie tejto činnosti, čo ťa to teda, akým spôsobom ťa to naplňa, táto celá činnosť, čo je pre teba v celé tom ohľade dôležité, prečo tej veci neustávaš a ďalej ju teda organizuješ. Ja si to pamätám, že ty si teda riešil množstvo vecí s tým, okrem toho, že ťa to stálo teda aj prostriedky, teda hlavne čas v tejto veci, napriek tomu, že teda už nie si poslancom, čo teda niektorých vytriedilo z celej tej skupiny, v tej aktivite zostávaš, takže to je moja otázka. Čo ti táto aktivita osobne dala? Ďakujem pekne zatiaľ. Pán primátor, ty si ma úplne zaskočil teraz, lebo to ja sa nerád chválim tým, čo ako fungujem v Novej Bani. Ja som človek, ktorý prišiel spolu so svojou manželkou z veľkého mesta sem do Novej Bane. Prežili sme tu krásnych spoločných 54 rokov. A študoval som medicínu, tak medicína je, ten, kto to berie vážne, ja si myslím, že ten človek sa potom riadi tými zásadami pomoci svojmu blížnemu, tak ako to náš kolega Hippokrates kedy povedal. A celý svoj život, aj profesionálny, sa riadím vlastne tým, že treba pomáhať človeku. Ja na to inú odpoveď nemám, Janko.
To je inak povedané. My sa tomu určite tešíme, verím tomu, že to ešte bude dlho trvať a že tvoju ochotu a záujem pocítia obyvateľe tohto mesta ešte dlhé roky, takže ja ti takto osobne teda ďakujem za tú aktivitu, chcel som to spraviť teda aj na tých narodinách, nebol priestor. Takže verím tomu, že ešte budeš dlho zdravý a že budeš mať chuť nielen organizovať veci, ale aj športovať, stretávať sa s ľuďmi. Myslím si, že si obohatil komunitu tohto mesta. Ja som rád, že sa z časti naše životy teda prekrývajú, pretože to obohacuje ľudí, tých druhých, s ktorými sa môžu stretnúť. Ďakujem pekne. No ja ti ďakujem za tvoje slova. Ak dovolíš, pán doktor, ja by som sa tiež zapojil do diskusie. Ja sa vrátim k tej téme, ktorá bola aj na plagáte. Dovolím si taký malý úvod, že ty ako teda čerstvý 80-tník máš plné právo hovoriť o tej minulosti aj, ktorá teda nebola vo všetkých smeroch vždy zlá, práve naopak. A možno v tej medicíne, či je to všeobecná medicína alebo stomatológia, teda bol ten systém aj z toho tvojho rozprávania sa zdá, aj teda je to fakt, bol omnoho prepracovanejší, ako je to teraz. A verím, že aj tá kolegialita medzi vami, keď si aj ty prichádzal s pani manželkou sem, boli ste teda prví dvaja mladí stomatológovia po škole, tak ako si to povedal v 67. Bol tam ten pán doktor Hirner. Čiže vy ste nesúťažili o pacienta, ale vy ste si toho pacienta v podstate ako keby spoločne manažovali a boli ste jeden kolektív. To sa teda teraz zmenilo, čiže pýtam sa, ako vidíš, lebo bola na tom plagáte aj budúcnosť tej stomatológie, ako vidíš teda to odovzdávanie toho know-how medzi tými staršími kolegami, tými skúsenými odborníkmi, tými praktikmi a tými novými mladými absolventami, ktorí možno potrebujú teda preraziť, možno aj ekonomicky nejakým spôsobom sa presadiť. A kde sa nachádza ten pacient? Hej? Počuli sme, že kto má zmluvu s poisťovňami, tak má nejakú jednu službu v kraji, kto nemá zmluvu s poisťovňami, má svojho lekára, ktorého keď dovolá, tak možno sa nejak o ňo postará. Ako to môžeš porovnať? To obdobie predtým a to obdobie povedzme teraz a možno aj s vyhliadkou do budúcnosti. Pán primátor, dal si mi ťažkú otázku. Pretože pred rokom 90, aby som to tak bez toho, aby som obhajoval to spoločenské zriadenie, ktoré bolo predtým, tak tam ten štát doslova naplňal tú svoju klauzulu v ústave, že štát sa má postarať o zdravie svojho občana. Hej. A dnes, bohužiaľ, to asi musím tak povedať, že ten občan sa stal vlastne, aj keď hovorím proti lekárom, hej, ale takým určitým tovarom v rukách zdravotníctva. Aj keď tá starostlivosť je poskytovaná, aká je, lekári nemožno všetkých hádzať do jedného vreca, pretože sme ľudia a aj medzi zdravotníkmi sú ľudia takí aj takí, tak ako v každom bežnom živote. A je to asi ťažké obdobie pre ľudí, pretože tie financie veľmi zasiahli aj do poskytovania zdravotnej starostlivosti a dnes bez toho, no ja vám tak poviem príklad, že či máte predstavu, že čo asi stojí zariadenie zubnej ambulancie. Lebo na to sa ma často pacienti pýtajú a občania, s ktorými sa stretávam, pretože viete, každý musí platiť nejaký príplatok po tom ošetrení v tej zubnej ambulancii. Jeden lekár možno si pýta za blombu určitú čiastku, ďalší si pýta inú. A toto ľudia veľmi ťažko vedia hodnotiť, pretože to zariadenie tej zubnej ambulancie dnes stojí skutočne veľa len toho človeka, ktorý si tú ambulanciu zariaduje. A výrobcovia, dodávateľia techniky, tie nehľadia na to, že ten lekár bude poskytovať starostlivosť človeku. Ich zaujíma iba to, za koľko ten určitý prístroj alebo ten materiál tomu zubnému lekárovi predajú. A od toho sa potom odráža celý ten vzťah, taký aj negatívny niekedy medzi pacientom a zubným lekárom. Takže ja by som asi toto povedal, že na konto tvojej otázky,
pretože my sme nemuseli riešiť tie finančné otázky do roku 90. Zdravotnícke zariadenie dostalo určitú finančnú čiastku, ktorú rozdelilo medzi oddelenia lôžkové, ambulantné a tak ďalej a tak ďalej. A my sme tým boli obmedzení, pretože sme nemohli, aj keď sme videli, že aké prístroje by sme radi videli vo svojej ambulancii, všetko sa plánovalo. My sme napríklad, vám to tak poviem, že keď prenikli do systému také tie lampy, ktorými sa teraz osvetľujú biele blomby, aby oni stvrdli v dutine ústnej, tak my sme si mohli kúpiť jednu ambulanciu na 14 ambulancií, jedno zariadenie na 14 ambulancií. Teraz mi povedzte, že ako sa dalo vlastne využiť taký výdobytok novej techniky, alebo nejaký materiál, ktorý prišiel, tak to bolo také nepredstaviteľné. Teraz nie je problém na trhu zakúpiť pre toho zubného lekára materiál, aký chce. Ale sa to prejaví na cene toho výkonu, ktorý pacientovi urobí a ktorý pacient buď teda je ochotný uhradiť, alebo nie. A s tým možno súvisí aj celý ten systém tej preventívnej zdravotnej starostlivosti, že ľudia možno aj niektorí na tú prevenciu prídu, ale potom následne ich odradí celý ten finančný postup, ktorý potom následuje, ako je platba za výkony, ktoré sa v tej ambulancii vykonajú. Asi toľko. Mne sa to tiež nepáči, lebo tam tá stránka tej medicínskej starostlivosti, to poskytnutie pomoci tomu človeku je kryté financiami. Slovo pacient pochádza z latinského paciencia, trpezlivosť. Majme trpezlivosť. Ale dokedy? Pán Lorecký, čo ťa trápi? Dobrý deň. Ešte ma trápi jedna vec. Poďakovať tebe. Ale veď už mi neďakujte to. Počkaj. Máš, keď to bolo 15 rokov tomu nazad, asi 15. Rozsypala sa kveta a rozsypala sa dýchovka. Ja neviem, z 20 ľudí ostali sme 5, 6, čo sme mali záujem ešte to nejako potiahnuť, hej, Jožko Ďurovič, Karol Bogrívka, ja Peťo Zalaj, neviem. No prosto bola taká doba, že tie naše neboli také vynikajúce vzťahy, ako teraz s Richtárom a tak, že máme dole klub a môžeme bez toho, aby sme si niečo platili, tam nejakú činnosť vyvíjať. Tak my sme vyvíjali tú činnosť, kveta spadla, my sme spadli a prosto mali sme vo veteríne, dali nám veterínu, hej, plesnivá, ona budova, o to nešlo, ale o platenie tepla. Rozumiem, nám faktúry chodili, Karol Pokrývka, tak chlapci, musíme zaplatiť, nenevajte sa. Niečo sme tam, od konca 13 stupňov bolo, keď sme mali skúšky, Peťo Zalaj odmietal, že nebude chodiť do takej zimy a tak ďalej. No a posledná faktúra, aby som to nepredržoval, okolo 80 eur bola. No a doktor Snopek, teda ako tí, ako chlapci, nemusíme sa skladať, doktor Tope za neviem koľko, či si dal 6 alebo 7, no veľa si dal. Nás to stalo potom minie. A to si dal zrejme asi z vlastného, si nekradol, ale bol si vynikajúci poslanec aj s tou Katkou Štrbovou, skutočne kultúra, šport, vy ste pomáhali tomu oddeleniu, ktoré teraz, túto pani kolegyňa zrejme, tie majú toho veľa a je ich málo, ale vy ste naozaj pomáhali. Nie len pokiaľ ide o šport, tú krv a tak ďalej, ale aj bolo vás vidieť prosto všade. Ide o to, že človek, keď má ten svoj život a čestne ho válči, tak si zaslúži poklonu, zaslúži si úctu. A ja voči tebe skutočne tú úctu mám. Ja vždy, keď si to tak pamätám, v histórii dosť veľa som sa s Baťom zaoberal, s firmou Baťa.
čestná robota od každého jedného toho člena, si tam nepustili nejakého výtržníka, prosto, a firma bola vynikajúca a všetci sa mali dobre. Teda aj dnes by to tak bolo treba. Menej ideológie, špiritizovania, prepolitizovaní sme stále, ale svoju vlastnú robotu, aby každý robil detailne a dobre, ako si ju ty robil celý život, srdečná vďaka doktorovi Snopekovi. Ďakujem. No, ja neviem, čo by som k tomu dodal, lebo už samochvála smrti sa hovorí a toľko chváli, čo som tu od vás počul, tak to neprišiel som sem za takým účelom. No. Chcel som myslel, no nebudem ďalej. Luboš, ale komu čest, tomu čest. No, ale ja chcem sa spýtať, myslíš si, že momentálne je zubných lekárov v Novej Bani dosť? Lebo všade ich chýba, v každom obore. Tak či si myslíš, že v tom tvojom Novobánsko je zabezpečené? Ja by som povedal, že v Novej Bani je stomatológov dosť, pretože je to taký počet, aký som vám tu hovoril, že v roku 67, keď sme tu fungovali, boli sme tu 5 či 6 a dnes si len zrátajte, že kto všetko na okolí tu v Novej Bani pracujú dvaja. V ambulancii doktorky Holej, aj keď doktorka Holá už menej pracuje, doktorka Kopernická pracuje, doktor Trajtel poskytuje na priamu platbu starostlivosť, doktor Špírk pracuje v ambulancii, v ktorej som ja pracoval. Doktorka Šušková už nestačí tomu všetkému, má zdravotné problémy. No, zrušila sa školská zubná ambulancia, ktorá predtým v našich časoch fungovala, že tie deti z Novej Bane chodili na ošetrovanie do jednej ambulancie a na Lehote nikto nepracuje, pracuje v Beňadíku doktor Miloš Hrnčiar a to je v okolí Novej Bane všetko. V Žarnovici pracuje ešte doktorka Prudkajová, tá už má 70 rokov tiež, už pomaly bude končiť a sa tam nasťahovali nejakí Ukrajinci, ktorí tam robia nejaké problémy, aj som počul, že si robia podľa seba a to je vlastne to, čo hovoril pán primátor, že dneska sa nehľadí na to zdravie, ale skôr sa hľadí na to, že čo zarobiť. Prepáčte za taký výraz. No. A v nemocnici na oddelení teraz ste boli 4 prístroje, asi 4 lekári, hej? Áno. A to znamená, že tí pacienti sa mohli prihlásiť a mohli prísť do roka aj 4-krát? No, vysvetlím to tak, že fungoval tzv. Obvodový systém. Na tom obvode pracoval všeobecný lekár, stomatológ, poradňa bola gynekologická a bola poradňa detského lekára. Napríklad zoberiem si Lehotu, kde som ja v tom roku 1. januára 68 a doktor Irner poslal na veľkú Lehotu, kde som prišiel do ambulancie, kde bolo také muzeálne zariadenie stomatologické a aj sa ho bojím popísať, lebo to bola nejaká vrtačka pripevnená na stene, taký ten pôvodný lánkový systém, neviem, či si viete predstaviť, ako to fungovalo cez také prevody všelijaké a bol tam obvodný lekár, ja som tam bol ako stomatológ. No a chodila tam poradňa gynekologická a poradňa detská. Toto bol tzv. Obvodný systém a v rámci toho obvodného systému mal každý stomatológ pridelený školu v tom rajóne. Tak mne pripadla malá veľká Lehota, kde bolo, ako som vám čítal, to bolo okolo skoro 600 detí. A otec sa musel ten obvodný stomatológ starať. Nová Baňa bola rozdelená podľa častí určitých, ale každý stomatológ mal svojho príslušného obvodného lekára, územného teda, a bola mu pridelená škola niektorá na Brehách napríklad, alebo z Tekovskej Breznice, alebo
keď v Hrodskom Beňadiku sa musel postarať o Tekovské Nemce a o Hronský Beňadik, ten príslušný stomatolog. Takže takto to bolo predtým rozdelené a dnes, viete, dnes je slobodná voľba lekára, sa tomu hovorí. A teraz si zoberte, že niektorí pacienti sa snažia sa dostať ako pacienti k niektorému lekárovi, ktorý sa vlastne ohradí tým, že ja už mám toho dosť a už mi priberám ďalších pacientov. Tu sa stretávajú aj u všeobecných lekárov pacienti často a už o špecialistoch, keď hovorím, tak to už ani neviem povedať, že ako, lebo sami možno ste museli si vyhľadávať pomoc a potom telefonujete do jednej ambulancie, do druhej, do tretej a všade vám povedia, že už lekár nepriberá nových pacientov a teraz kam ten pacient sa má vlastne ohlásiť. Možno je to tak aj v prípadoch vašich detí alebo rodinných príslušníkov. Neviem to už odhadnúť, lebo už ten kontakt až taký nemám s terénom, ale toto v tom bývalom systéme bolo vlastne zabezpečené, aj keď sa to možno mnohým nepáčilo, že musel som chodiť tomu príslušnému svojmu lekárovi, ktorému som bol pridelený, hej, tak zvane. A ten systém sa musel dodržať, ten pacient musel chodiť tomu svojmu príslušnému stomatológovi. Tak to bolo zariadené a tak sme sa aj vlastne o tých svojich pacientov starali. Toľko iba na tú otázku by som vedel odpovedať. No. Ja, ak dovolíš, pán doktor, ja sa ešte vrátim k tej stomatológii, lebo my sme tu teda ďalej od Žiaru nad Hronom, ale možno si s tým prišiel do kontaktu, teda v Žiari bola tá floróza. Ja som teda v Žiari 3 roky žil, lebo poslednú škôlku a prvú, druhú triedu sme boli v Žiari. Takže mal som nejakých spolužiakov, ktorých si pamätám doteraz, že mali teda tie skloviny ovplyvnené tou florózou na tých svojich zuboch. Alebo potom boli tie tetracyklínové zuby, aj to si pamätáme, nejako teraz to už nemáme. Ako môžeš vyhodnotiť také možno to prostredie, v ktorom sa nachádzame tu, vo vzťahu možno aj k tým zubom našim, či možno súvisí niečo aj s nejakou tou vodou, ktorú tu pijeme, alebo s tým vzduchom, čo tu máme, ako sa to prejavilo, plus mali sme, alebo sú teda vy stomatológovia riešite nielen zuby, ale aj možno tie horšie alebo vážnejšie diagnózy, ktoré sa môžu nachádzať v dutine ústnej, vrátane teda nejakých nálezov, onkonálezov, ktoré sú, tak ako by si k tomuto sa vyjadril? My keď sme prišli pracovať sem do Novej Bane, tak sme sa stretávali na takých našich stretnutiach, ktoré sa organizovali v rámci Slovenska a sme sa rozprávali s našimi kolegami, tak sa veľmi čudovali, že vy ste išli pracovať tam do toho rajónu, kde ten nebezpečný flór z tej linikárne v Žiari nad Hronom uniká do prostredia a sa teda skôr čudovali, že kde pracujeme a či teda badáme sami na sebe možno, alebo na našich pacientov nejaký vplyv toho prostredia a vlastne toho spádu, toho flóru, aký to malo vplyv na život ľudí v tomto rajóne. Malo to skutočný vplyv, pretože, ako si povedal, boli tzv. Flórové zuby. Tie sa prejavovali tým, že ten flór prenikal do zloženia zubnej skloviny a vlastne znehodnocoval kvalitu toho tkaniva toho zuba. O ostatných vplyvoch ani nehovorím, pretože však ľudia odtiaľ boli vysťahovaní, nesmelo sa tam chovať dobytok, nesmelo sa tam pestovať žiadna zelenina a podobne. Čiže malo to v tom čase veľký vplyv, pretože spracovanie toho flóru bolo na takej úrovni, že sa nevedelo zabrániť úniku toho flóru do životného prostredia a vlastne ovplyvňovalo to kvalitu života ľudí. A časom sa zlepšovalo aj to technické zariadenie v tej linikárni, takže potom to už taký nejaký vplyv na to nemalo. Hľadalo sa, proste prieskumom sa zistilo, že aké množstvo flóru asi neškodí ľudskému organizmu
A preto sa napríklad pristúpilo aj k tomu fluorovaniu, hej, že jedlá sol sa fluoruje. Určité percento flóru sa pridáva do jedlej soli, pretože je to najbežnejší spôsob, ako sa fluor v určitej minimálnej hladine dostane do ľudského organizmu a on dokáže ovplyvňovať kvalitu toho zubného tkaniva. Takže v určitých malých množstvách fluor neškodí, škodí iba tak, keď sa dostane do organizmu veľké množstvo tohoto prvku. To isté sa pripomienky objavujú k používaniu amalgámových výplní. Keď už hovoríme o tom, že aký vplyv môžu mať aj materiály, ktoré sa používajú v stomatológii. Amalgám to je zlúčenie ortuti a zmesi rôznych kovov. Meď, cín, striebro a podobne. Amalgám sa používa už viac ako 150 rokov ako výplňová hmota. Bola veľmi účinná a spôsobila veľké, ozaj také pri svojom vzniku, tak to bola považovaná za hmota, ktorá ako sa riešila tie problémy, ktoré súviseli s ošetrovaním zubného kazu. Pretože dala sa tvarovať, dala sa natlačiť do tej kavity, ktorá vznikla vyvrtaním v tom zube a hlavne používala sa preto, že je dosť mechanicky odolná, veď mnohí, možno ešte aj tu, ktorí sme, ešte máte amalgámovú výplň v ústach. Nechcem tvrdiť, že všetci, ale možno sa u niektorého z vás amalgámová výplň objaví. Do roku 2030 by sa už amalgám nemal používať v zubnej ambulancii, pretože určité malé množstvo ortuti má svoj vplyv na ľudský organizmus a z toho dôvodu sa už amalgám používať nebude. Aj keď súčasný amalgám už pri svojom spracovaní dosahoval vysokej kvality, pretože predtým sa to miešanie tej amalgámovej výplne, neviem, či si niekto z vás spomenie, ako sa to robilo. Sestrička dala do myštičky jednu odmerku, nakvapkala ortuť a takou trienkou proste vymiešala amalgámovú výplň, ktorú lekár dal pacientovi do zuba. Čiže to množstvo tam nebolo kontrolované nejakým spôsobom. Dnes je všetko v kapsuliach, kde to množstvo je presne odmerané, ortuti aj prachu. To sa v tých, sú také miešače teraz, s ktorými vlastne neprichádza sestrička do kontaktu a tá výplň amalgámová je ďaleko lepšie spracovaná a aj má teda menej tých negatívnych vplyvov na ľudský organizmus. Ale ako som povedal, amalgámové výplne už končia a do roku 2030 už sa používať nebudú. Ako to bolo so zlatom? Kedysi sa so zlatom? Odpoviem najprv tu, dobre. Zlato sa aplikovalo do to, čo sa vypreparuje v zube, keď sa odstránia tie pokazené časti, tak to sa volá kavita. A je to vlastne taká nádobka, alebo taká skrinka, alebo ako by som vám to tak povedal, do ktorého sa potom to zlato tepalo, tak ako, lebo zlato sa dalo zlato, ako vám to poviem teraz, alebo sa potom zo zlata vyliala tá výplň, lebo sa urobil otlačok tej kavity a tá výplň sa vymodelovali zubný technik, odliala sa zo zlata a presne sa aplikovala potom do toho nalepila sa tam do tej kavity, ktorú lekár v tom zube vypreparoval. Tak sa zlato používalo. Alebo sa používalo na zlaté korunky, ale to už je zase taká trošku iná kategória. Dobrý deň, pozdravujem všetkých, ale teda pre všetkých vás, pán doktor.
Som veľmi rád, že mám tú možnosť sa Pozdravujem ťa. stretnúť. Teraz sme sa väčšinou stretávali skôr herní ako športovci a teraz vlastne pri tejto príležitosti. Určite som rád, že sa niečo takéto podarilo zorganizovať, aj keď si myslím osobne, že taká persona, ako ste vy, by si zaslúžila trošku väčšie auditorium, ako sa to momentálne zišlo, možno je to aj tým počasím a možno aj tým termínom, ale tak ja verím, že ešte nejaké možnosti budú. Ja môžem sa spýtať na takú vec. V podstate vy počas tej dlhoročnej svojej odbornej praxi stomatologickej ste si prešli viacerými obdobiami a tú genézu viete hodnotiť z hľadiska zdravotného stavu toho chrupu. Ja by som v podstate tu vytýčil nejakú takú hranicu do toho roku 90 a po roku 90. Pretože si myslím, že do toho roku 90, aj čo sa týka možnosti napríklad toho stravovania alebo tej kvality jedál, ktorú v podstate ten trh ponúkal, alebo tí ľudia tu konzumovali, tak si myslím, že to bolo menej chemizované, bolo to menej procesované, ako je tomu teraz, ako po tom roku 1990, lebo si myslím, že dosť výrazne sa zmenili aj tie stravovacie návyky v súvislosti so zmenou toho zriadenia spoločenského a tými možnosťami, ktoré momentálne v podstate ten potravinársky priemysel ponúka. Osobne si myslím, že tie predchádzajúce, alebo tie generácie tých 70. 80. rokov a tá kvalita tej stravy bola vyššia, ako je tomu teraz. A v súvislosti aj čo sa týka dostupnosti tých kvalitných potravín, tak momentálne by som povedal, že tak ako vo všetkom, predovšetkým sa hľadí na tú ekonomickú stránku, namiesto tej nutričnej, na tej hodnotnej, ktorej by malo teda predovšetkým záležať. Také číslo, čo mi tak utkvelo v pamäti, tak napríklad ešte v roku sa mi zdá, že v 80. rokoch tu spotreba mliečnych výrobkov bola niekde na úrovni 240 kg na obyvateľa, v tých 90. rokoch sa to znížilo na 170 tými stravovacími návykmi, tou dostupnosťou, teraz sa to zase trošku zvyšuje, kdežto napríklad v štátoch západnej Európy, tam tá hodnota, napríklad Francúzsko je taký premiant v tomto, je tá spotreba že niekde ku 300 kg. A myslím si, že to má dosť výrazný vplyv aj na zdravotný stav toho chrupu. A chcel by som sa vás teda spýtať, že počas tej praxe, ako tie roky plynuli a bežali, viete veľmi dobre hodnotiť aj to obdobie pred 90. a potom 90. že aký je váš názor na to? Ďakujem. No, archeológovia, ktorí nachádzajú zbytky našich predkov, hodnotia stav chrupu našich predkov ako ďaleko priaznivejšie, ako tomu je teraz, pretože tie dôvody, prečo ten chrup bol tak zachovaný u nich, súvisel s tým, že akým spôsobom sa stravovali. Tá potrava bola predovšetkým surová, bola zelenina, rastlina, teda rastlinného pôvodu. A čím ďalej civilizácia postupuje ďalej, tak tým je to, povedal by som, horšie a horšie pre kvalitu stravovania a tým vlastne aj celý náš žuvací aparát veľmi trpí. Jedno z hlavných opatrení v prevencii zubného kazu u detí je zmena stravovacích návykov. Neodpoviem presne, že či ten rozdiel bol vtedy taký a teraz je taký, ale používanie umelých sladidiel a spracovanie a ponúkaných potravinových zložiek v tomto súčasnom období je nepriaznivý pre ovplyvnenie kazivosti chrupu našich detí. Tak to poviem asi, pretože pre mamičky je jednoduchšie dnes použiť rôzne polotovary, rôzne sladké roztoky, rôzne druhy potravín ponúkať svojim detičkám a neuvedomujú si, že vlastne tým spôsobujú problémy pre svoje deti, pretože keď vidím, že dieťatko v kočíku drží v rukách fľašku so sladkým roztokom a cez ten cumlík ho má stále v puse. Keď deti neodolajú lákadlám a vlastne majú dostatok rôznych sladkých zložiek potravy k dispozícii, ktoré sa im neodmietnú.
tak tu je veľká chyba v rodičoch, ktorí toto všetko svojim deťom poskytujú a vlastne si neuvedomujú, že im škodia. S tým súvisí ďalej ten návyk na tú dentálnu hygienu, pretože to je ďalšia zložka, ktorá má nasledovať v tej stupnici tých preventívnych opatrení. Rodičia by mali dbať, aby si deti ozaj čistili chrup 2-krát denne. Aby ich pritom kontrolovali, aby si spolu s nimi čistili zuby pred spaním. Myslím si, že v rodinách sa to nedeje, aspoň nie vo všetkých, ale pretože tam dieťa, keď vidí príklad vo svojom rodičovi, že takým spôsobom pristupuje k tejto hygiene, tak bude toho svojho rodiča vlastne nasledovať. A toto vlastne chýba v súčasných ambulanciách možno, že nie sú všetci pacienti poučení o tom, ako správne vykonávať hygienu dutiny ústnej. Sú rôzne dentálne hygieničky, ktoré pracujú v ambulanciách zubného lekára a tam, kde táto hygienička nie je, túto funkciu by mal s pacientom vykonať dotyčný zubný lekár. Takže záleží na tom, akým spôsobom ten zdravotnícky personál pristupuje k týmto základným ako povinnostiam, to znamená k poučeniu o hygiene, o stravovacích návykoch a o tom všetkom. Napríklad detskí lekári by mali vyžadovať od mamičiek, aby do roka navštívili zubného lekára so svojím dieťatkom. Neviem, či sa to koná. To je také teoretické, čo som si prečítal, že toto by vyžadovala Svetová zdravotnícka organizácia, aby vlastne tá spolupráca detského lekára, kde tá maminka so svojím dieťatkom prichádza, mal by vlastne naviesť ten detský pediatér rodiča, aby absolvoval so svojím dieťatkom preventívnu prehliadku už vo veku 1 roka napríklad. U nás je to asi, neviem, či mysliteľné, alebo nie. Aj keď o nejakom hygienickom režime u takého dieťatka ešte asi nemôžeme veľmi hovoriť, ale záleží na rodičovi, akým spôsobom k tomu pristúpi. Lebo jednoročné dieťa už má v puse zuby a tam na tom vlastne záleží, že v ktorom tom časovom období sa vlastne tej hygiene rodičia pristúpia k tomu, aby tú hygienu so svojím dieťatom prevádzali. Toľko asi, Peter, neviem, že či som mu odpovedal. Ďakujem pekne, ja som sa chcel ešte spýtať takú otázku ako z dobrého českého filmu. Určite máš nejakú zaujímavú alebo smiešnú príhodu zo svojho profesionálneho života. By som ťa teda naviedol na niečo, možno, že z tej lehoty volačov, keby si mal. Ale ja si pamätám v Novej Bani, teda keď som chodil na základnú školu, našou pani zubnou doktorkou bola pani doktorka Šušková, tá sídlila tam dole pri jedálni a pravidelne sa dialo teda, že boli tie preventívne prehliadky a všetkých nachodili volať pani sestrička do triedy. Ona prišla, zoznam v ruke, teda začneme volať, kto ty pôjdeš, že ten zavolá ďalšie, však vždy zavolal. Ja neviem, prečo mňa vždy, keď som bol menší, ma bolelo údržba zubov, bolo teda pre mňa problém a vždy ma to nejako bolelo, aspoň si to tak pamätám, od určitého času ma to potom prestalo, asi ma to teda vôbec nebolelo ani predtým, ale nevadí, no, tak som prišiel dole, ma zavolali, teda choď. Išiel som, poprechádzal som sa po chodbách, pozeral som čas, dobre, už som tu dosť dlho, vrátil som sa naspäť, samozrejme som nebol u pani doktorky, vraj choď ďalší. Sadol, samozrejme na konci mňa ma vymákli, že som teda nebol dole, tak som potom musel ísť a zavolali teda aj moju mamu, lebo som nechceli zubárovi, sa mi akože menil detský chrup, tu mi vychádzal taký zub očný, ktorý vytláčal ten teda detský mliečný. No a prišiel som dole, najprv teda mama ma teda usmernila 2 vzduchom hladenými, aby som teda sedel na kresle, ako sa patrí. Potom som dostal taký valček do zubov, aby som ústa nezavrel.
preventívne. A potom pani doktorka vraj, no ukáž, čo to tu máš, a palcom mi vyrazila mliečný zub a potom mi vraj škoda špiniť klieštiky. Po 5 sekundách som sa zdvihol a odišiel som teda z toho zariadenia, bezbolestne samozrejme. Toľko teda, že či máš loč aj ty po ruke. Ďakujem pekne. A tak si sa veľmi bál, nie? Strašne. Tak kto z nás nechodí s obavou do tej zubnej ambulancie? Ja si myslím, že nikto z nás sa nenájde taký, ktorý povie, že ja sa zubára nebojím. No, tak čo ti mám na to povedať? Človek sa... My sme tú starostlivosť o tie deti museli vykonávať. A či už sa to niekedy dialo trošku s nejakým tým nátlakom, alebo nie, alebo... Nedávno ma potešil jeden človek, s ktorým som sa stretol a hovorí: pán doktor, vy si pamätáte, ako som vás pohryzol? No, tak ten človek si to pamätal a takým spôsobom sa prihovoril, že teda mal veľký strach z toho ošetrenia a nakoniec sme sa pokonali a vykonal som to, čo bolo treba. No. Dnes je také množstvo prostriedkov na umrtvenie tej oblasti, v ktorej sa vykonáva to ošetrenie, že skutočne sa netreba báť a absolvovať akékoľvek ošetrenie dutine ústnej. Záleží len na tom, ako človek k tomu pristúpi a ako si dá poradiť od toho svojho ošetrujúceho lekára, aby si ten svoj chrup dal ošetriť tak, ako treba. Zdravý chrup je základom zdravia, tak ako to povedal Hippokrates, náš lekár z minulom storočí, že netreba liečiť len jeden orgán, ale treba liečiť celé telo. To znamená, aj ten pokazený zub môže u človeka vyvolať množstvo chorobných zmien, takže z toho dôvodu sa treba venovať ošetrovaniu chrupu ozaj dôsledne. Niekto máte nejakú otázku? To, že nás je menej, môže byť aj výhoda, lebo sa viacerí môžeme pýtať častejšie. Ja teda to doplním teraz, čo si pán doktor povedal, lebo možno, že sa nenahnevá ani ten konkrétny pacient, lebo nie tak dávno sme mali prednášku od nášho letca a bol som v tom trochu zapojený. On mal v podstate končil na NÚSCHu, Národnom ústave srdcovo-cievnych chorôb, po nejakom roku a pol pátrania a bádania, že prečo je taký problém stále u neho, ktorý sa nejako nelepší. Nakoniec to skončilo teda operáciou na chlopniach srdca a bol to ten fokus. Bol to fokus. Takisto sú nejaké prípady z mojej možno predchádzajúcej práce, kde to končí a to je možno dcerka Miša potvrdí, že to môže byť na mozgu, však áno, nález nejaký absces, ktorý aj tu niekde v našom regióne bol taký prípad, mladá pani s malými deťmi, ktorá takisto z fokusu skončila s abscesom na mozgu, ktorý sa potom, chvála Bohu, podaril na neurochirurgii v Bystrici vyriešiť. Čiže keď náhodou niekto z nás by potreboval nejakú operáciu, treba kardiálnu, tak kardiochirurgickú, tak chcem povedať, kardiochirurgickú, tak bez toho, aby sa nevyriešili fokusy, ho aj nezoberú. Takže to treba na to pamätať a dávať si na toto pozor, lebo teda možno niekto to podcení a môže to byť ako celkom drahé podcenenie. No, ja som sa trošku o tom zmienil, to sa volá, že fokálna infekcia a to je vlastne to hnisavé ložisko okolo zuba, ktoré sa vytvorí tým, že sa ten zubný kaz neošetrí. Často ste sa možno stretli s tým, keď ste predoperačné vyšetrenie museli absolvovať, že chceli po vás, aby ste absolvovali vyšetrenie u zubného lekára na fokálnu infekciu. Tak to je vlastne toto ošetrenie, respektíve vyšetrenie, aby sa zistilo, či sa nenachádza okolo vašich zubov nejaké hnisavé ložisko. Potvrdzujem, lebo ako tie fokusy, teda skrytý fokus infekcie, chronickej infekcie naozaj môže spôsobiť veľmi ťažké poškodenie mozgu aj u mladých ľudí, abscesy alebo trombozy ciev.
čo je naozaj vážna vec a niekedy to nie je ľahko odhaliteľné. No, takže je to veľmi vážne, netreba to podceňovať. No. A mladí ľudia to častokrát majú, keď neošetrujú si chrup, nechodia. No a ešte potom raz mal otázku, že kde sa tie vyššie výkony, také tie komplikované nádorové robia. Myslím, že teraz je to sústredené na Banskú Bystricu, tam je veľmi šikovná stomatochirurgická klinika a myslím, že aj pacienti z oblasti Novej Bane a okolia majú možnosť ísť tam a potvrdzujem, sú tam veľmi šikovní kolegovia. Robia rôzne, nielen teda nádorové onkologické resekcie, ale robia aj zápalové resekcie a robia aj traumatické rôzne poranenie tvárovej časti a maxily, mandibuly, sú veľmi šikovní. Veď tu je dôležitý kontakt medzi tými lekármi, ktorí pracujú v teréne a takými pracoviskami, ako tu spomínala dcerka moja. A ja si myslím, že títo kolegovia neodmietnú pomoc svojmu lekárovi, ktorý robí v teréne, aby vyriešil také zložité prípady, ktoré sa v tej ambulantnej časti vlastne riešiť nedajú a ani by sa nemali púšťať kolegovia do takých výkonov, na ktoré, aby som to tak povedal, nestačia. No. Pretože nemajú dostatok praxe na to, aby mohli vykonávať tie zložitejšie výkony v tej svojej ambulancii a radšej nech sa obrátia na kolegov, ktorí riešia takéto problémy každodenne. Už teda nemáte nikto žiadnu otázku? Tak by sme... Ja ešte dovolte, na záver mám tu celkom pripravenú jednu takú vetu, ktorú vám chcem prečítať, pretože patronkou zubných lekárov je svätá Apolónia. Možno ste to počuli, možno ste nepočuli. A bola kedy v minulosti, keď sa preferovala taká kláštorná medicína, sa vlastne ľudia riešili svoje problémy s bolesťou zubov tým, že sa prihovárali tejto svätej Apolónii. Prečo sa ona stala patronkou? Pretože vo svojom živote za svoje presvedčenie ju mučili tým, že jej vytrhali zuby. A z toho dôvodu sa ona stala patronkou zubných lekárov. A tá modlitba, ktorou sa akože v svätej Apolónii pacienti, ktorých bolia zuby, obracali, tak znela takto. Svätá Apolónia, ja biedný hriešnik stojím tu pred tebou s bolesťou zuba, zmiluj sa čo najskôr nado mnou a zošli pokoj do mojich kostí, nech zabudnem na bolesti zubov. Takto si vymodlili a neviem, koľkým táto modlitba pomohla, koľkým nie, ale myslím si, že modlitba ešte nikomu skutočne nepomohla a preto by som teda ozaj doporučoval, aby ste radšej navštívili, absolvovali preventívnu prehliadku a potom navštevovali tie ostatné dni, keď vás obvodný lekár zavolá na ošetrenie zubov. Ja vám teda môžem poďakovať už, lebo tu ozneli aj také slová, s ktorými ja som sem na túto besedu s vami nešiel. Ja si to veľmi vážim, že taká mienka na moju osobu panuje v Novej Bani. Keď to tak poviem, ja vám ďakujem, že ste prišli. Škoda, že neprišli tí ostatní, ktorí tu nie sú a že sme si mohli pohovoriť o tom, aké majú skúsenosti s ošetrovaním zubov. Ja vám želám, aby ste sa nikdy k tej Apolónii nemuseli takto pomodliť a radšej navštívte teda ambulanciu zubného lekára. Ja vám ďakujem pekne. Ďakujem ešte. Pán doktor, ďakujeme aj my veľmi pekne za to, že ste prišiel medzi nás. Vážime si, čo robíte, čo ste urobila pre Novú Baňu a okolie. A ďakujem, že ste taký skromný človek pre to, čo všetko robíte. Ďakujem ešte raz. A ešte by som chcela za nás všetkých mene mesta Nová Baňa vám ešte zablahoželať k vášmu krásnemu životnému jubileu. Hlavne pevné zdravie, aby sa vám darilo stále aj športovať a všetko to, čo máte rád, aby ste mohli stále robiť. Ďakujeme pekne. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem vám a želám vám do vášho života všetko dobré.
Ďakujem pekne. Ďakujeme krásne a všetkým, ktorí ste prišli a prijali naše pozvanie. Ďakujeme ešte raz. Pekný víkend.